Bojujete u svojho dieťaťa s emóciami? Chcete u neho jednoducho a rýchlo zlepšiť pozornosť, sústredenie, pamäť, vyjadrovacie schopnosti či zvýšiť jeho sociálne zručnosti tak, že si ani nevšimne, že sa učí? Prihláste ho na krúžok riadených spoločenských hier. Deti sa pri nich učia vyhrávať a prehrávať a tieto emócie spracovať, zároveň sa učia koordinovať svoje myšlienky a interagovať s ostatnými deťmi. Dieťa má pamäť ako špongia a pri týchto spoločenských hrách si dieťa veľmi veľa zapamätá a potom to vie používať aj ďalej vo svojom živote. V rámci odloženej školskej dochádzky môj syn absolvoval so špeciálnou pedagogičkou rešerš o tom, ako sa mu vlastne darí. No a teda upozornila ma na to, že tá slovná zásoba nie je úplne na takej úrovni, ako by mal predškolák mať. My sme sa takto dostali k riadenému hraniu, keď sme pravidelne hrávali. Po pol roku sa tá slovná zásoba zrazu dostala niekde úplne inde. Hra je pre dieťa tou najprirodzenejšou cestou napredovania. Prihlásiť na krúžok sa môžete na stránke Škôlkárik alebo priamo vo vašej škole či škôlke.